Chceš vedieť, prečo tvoj profil na sociálnych sieťach možno nerastie tak, ako by si chcel? Aj keď máš super obsah, jedným z častých, no prehliadaných dôvodov môže byť práve toto. Ignorovanie komentárov pod príspevkami. Vidím to stále dookola. Firmy a tvorcovia si dajú námahu s vytvorením skvelého obsahu. Zverejnia ho a týmto pre nich akoby skončí. Príspevok však žije ďalej. Ľudia reagujú, pýtajú sa, zdieľajú svoje názory v komentároch a odpoveď zo strany profilu? Často žiadna. Ticho. Predstavte si to, ako keby ste zasadili semienko a potom ho už nikdy neprišli poliať. Čakali by ste, že z neho vyrastie silná a zdravá rastlina? Asi ťažko. Podobne je to aj s vašim obsahom a vašou komunitou na sociálnych sieťach. Odpovedanie na komentáre nie je len o slušnosti, je to kľúčová súčasť stratégie rastu. A prečo? Hneď niekoľko dôvodov. Poprvé, algoritmy platformiem milujú angažovanosť. Keď odpovedáte na komentáre, signalizujete, že váš obsah je zaujímavý, živý a rozprúdil diskusiu. Tomu môže výrazne pomôcť získať väčší organický dosah. Po druhé, budujete si tým komunitu a vernosť. Keď ľudia vidia, že ich počúvate a reagujete, cítia sa videní a ocenení. Vytvárate vzťah a oni sa radi vrátia. Po tretie, zvyšujete dôveru. Rýchla a relevantná odpoveď na otázku v komentári môže premeniť zvedavého okoloidúceho na vášho verného zákazníka alebo fanúšika. Takže zapamätajte si, publikovaním príspevku sa vaša práca nekončí, ale v istom zmysle len začína. Nájdite si každý deň pár minút a venujte ich aktívnemu odpovedaniu na komentáre. Uvidíte ten rozdiel vo vašom raste aj vzťahu s komunitou. Pre viac takýchto praktických tipov pre váš marketing a rast na sociálnych sieťach ma nezabudnite sledovať.